Odklad vykonania a predloženia vyučtovania, elektronické hlasovanie vlastníkov, aj to sú zlepšováky, ktoré sa vďaka pandémii podarilo uviezť do praxe. Medzi ďalšie aktuálne témy pre správcov, ale aj pre vlastníkov bytov a nebytových priestorov určite patria obnoviteľné zdroje energie, respektíve energetická efektívnosť. Aj na to sa pozrieme v podcaste poradcu podnikateľa. Rozprávať sa budeme s expertom v oblasti správy bytových domov a zároveň našim pravidelným hostom, pánom Marekom Perdíkom, ktorý je právnik a predseda Združenia a pre lepšiu správu bytových domov. Vítajte. Dobrý deň, prejem, ďakujem za toho experta. <sík> tak určite ste, minimálne z môjho pohľadu, určite expert, <sík> pretože ste v tejto problematike doma a aby aspoň trošku boli doma aj naši poslucháči, tak práve preto sa rozprávame v našich podcastoch. Poďme sa rovno pozrieť na to, že z dôvodu pandémie bol prijatý zákon, umožňujúci vykonať a predložiť vlastníkom bytov a nebytových priestorov ročné vyučtovanie neskôr, teda najneskôr do 31 júla 2021. V čom je táto úprava odlišná od toho, čo tu bolo v roku 2020? No, v podstate v ničom, ale sme veľmi radi, že si aj v tomto roku ministerstvo financie osvojilo myšlienku nášho združenia, ktorú sme už urgovali práve v, niekedy vo februári a niekedy v marci sa k nám pridala asociácia rozpočítavateľov tepla lebo v minulom roku sa ten problém javil ako akutný, ale práve že tento rok bol ešte horší v tých číslach pandemických, tak sme radi, že si ministerstvo financí osvojilo túto iniciatívu a spracovalo nový paragraf vo svojom ako keby legislatívnom právnom predpise číslo 67 v roku 2020, ktoré sa práve týkajú niektorých opatrení vo finančnej oblasti. Čiže nejde ako keby o novelu bytového zákona, podľa ktorého má spoločenstvo vlastníkov bytov a aj správca bytového domu povinnosť vykonať vyučtovanie a s vlastníkom ho predložiť do konca mája, lebo táto pandémia zasiahla práve aj tie osoby, ktoré vykonávali tie odpočty v tých bytoch, kde sa nedá realizovať diaľkový odpočet ešte stále a rovnako aj rozpočetavateľov tepla. Tam sú tiež nejaké penky, sú tam nejaké, nejaké, omeškania s fakturáciou, takže nič sa nestane, ak si tam vlastník uvedomí, že dostane vyčtovanie neskôr a tohto, podľa tohto právneho predpisu bude stále všetko v poriadku, ak to bude vykonané a predložené do konca júla. Čiže nie jún, ale júl. Mm -hmm. A čo v prípade, že by napríklad nebolo ani do tohto termínu doručené alebo vyučtované, že majú aj tí vlastníci nejaký nástroj, že ako vyžadovať toto vyučtovanie? No nič sa nestane, ak to bude vykonané skôr. Poznáme správcov aj družstva spoločenstva, ktoré to veľmi elegantne dokážu spracovať už niekedy v marci alebo v apríli, ale všetko záleží od vyučtovacej faktúry. No a sa ozývali aj niektorí správcovia, ktorí takéto vyučtovanie vykonali a ho predložili a potom prišla oprava tej faktúry. A teraz musíte urobiť opravné vyučtovanie pre všetkých vlastníkov a to nie je sranda. Čiže aby som aj navrhoval, aby trošku na strane vlastníkov tá trpezlivosť bola a aby sa aj tí správcovia nejak, nejak nehrnuli do tých vyučtovaní, keď majú ešte čas. Mm -hmm. Pokojne, ten, ten koniec júla je niečo, s čím sa vedeli stotožniť minulý rok skoro všetci správcovia, čiže nevidím v tom problém, aby ten júl, koniec júla nebol akceptovaný všeobecne ako ten finálny dátum. Čiže asi len zriedkavo by sa stalo, že by to nestihli ani do toho júla. Že to je naozaj taký termín, ktorý vyhovuje väčšine uh, ako dodržateľný. Toto už áno, toto už áno. Tam je dôležité upozorniť na to, že v prípade, ak by sa to nebolo stihlo do konca mája, tak je tam sankcia, ktorá je ako veľmi ojedinelá v bytovom zákone a to je tá, že v takomto prípade nemá správca bytového domu nárok na poplatok za výkon správy, čiže on by bol nespravodlivo sankcionovaný za to, že objektívne nebol schopný a ochotný vykonať to vyučtovanie, ochotný možno, že aj bol, mm -hmm. a nebol schopný vykonať to vyučtovanie práve preto, lebo zatiaľ mu nebola doručovaná, doručená vyučtovacia faktúra. Uh -huh. A teraz sa vlastne tá, tá sankcia akoby posunula až na ten júl. Alebo... Na koniec júla. No, no, Áno, to však ale neznamená, júla. a to je práve aj ten paragraf 36e od 2 v tom zákone uh, 67.2020, že všetky um, dotknuté práva povinnosti vyplývajúce z takéhoto vyučtovania nie sú dotknuté. To znamená, že ak sa bavíme o nejakej reklamácii, bavíme sa o nejakom zaplatení nedoplatku alebo prípadne vrátenia preplatku z takéhoto vyúčtovania, tak tie lehoty ostávajú od toho 1. augusta, ako keby zachované v takom časovom horizonte, ako boli pôvodne, keby to bolo ku koncu mája. Mm -hmm. Z rovnakého dôvodu, teda z dôvodu pandémie bola prijatá aj možnosť elektronického hlasovania. Ide o nový typ hlasovania popri schôdzi alebo písomnom hlasovaní, alebo je to len teda transformácia toho? Elektronické hlasovanie je veľmi dobrá, úžasná vec, ale aj veľká facka. Lebo my sme sa bavili už na niekoľkých kongresoch, konferenciách, seminároch, kde bolo 200-250 správcov, že by takúto novinku vo svete, modernom svete privítali a chceli ju mať v právnom predpise. No a teraz uh, si minister financí povedalo, že áno, z dôvodu pandémie by bolo rozumné, aby sa tie schôdze, schôdze síce mohli konať, ale aby niektorý vlastník, ktorý má nejaký strach alebo obavu, tak mohol ten svoj prejav vôle alebo vyjadrenie sa a odpoveď uplatniť aj inak, než prítomnosťou na schodzi a zdvihnutým ruky. Alebo podpisom v nejaké, nejakom hlasovacom lístku medzi dverami. Čiže to hlasovanie elektronicky je veľmi dobrá vec, len majú s tým aktuálne práve tí, ktorí ho chceli, tí správcovia a spoločne sa so vlastne by to problém uplatniť v praxi. To sú tie sekundárne otázky, ktoré si môžeme teraz otvoriť, ale nemali by byť až také komplikované, len je taký ako keby prioritný problém si to predstaviť, že to do praxe dá. Mm -hmm. Tak. O... A ono, odkedy je to vlastne už aj zakotvené, teda v tých predpisoch od, od konca marca, od 31. Od konca marca, 3? čiže od toho 1. apríla je už možné ako keby automaticky riešiť otázku práva vlastníka uplatniť svoj hlas elektronicky a zároveň tým vzniká aj povinnosť správcu rešpektovať to právo vlastníka, čiže tým pádom správca je povinný vyhovieť vlastníkovi, ktorý stačí, keď mu dá najavo, že chce uplatniť svoj hlas e-mailom alebo nejak inak elektronicky a sa s tým bude musieť správca popasovať. Tak poďme sa pozrieť na tie podmienky, ktoré treba splniť, aby to bolo naozaj platné elektronické hlasovanie, čo všetko na to treba a akým spôsobom. Dobre, v prvom rade ale treba povedať aj to, že je to ako keby následujúci paragraf 36F po tom odklade vyučtovania, čiže keby sme chceli hľadať nový typ hlasovania v rovine bytových, bytových práv vlastníkov, tak nie je to možné nájsť v bytovom zákone, ale v to, tom istom právnom predpise, ktorom sa riešia aj odklad vyučtovania, čiže to je zákon 67 z roku 2020 a platí iba na účely pandémie. Čiže Nebáme sa o to by... Presne tak. A tieto taký pilotný projekt ministerstva, ktorý, keď bude úspešný v praxi, tak určite pretavia aj to bytového zákona, čo bude, čo bude pláňať veľká vec a veľmi dobrá záležitosť. Ten paragraf 36 hovorí o tom, že počas pandémie môžu vlastníci svoje hlasovacie právo na schôdzi uplatniť aj prostredníctvom prostriedkov informačnej a komunikačnej technológie. Tu je veľmi problematické, čo to vlastne za pojem je. Lebo ano. je čo to znamená vteda v reáli? No, pôvodná myšlienka bola taká, že by to mohla byť napríklad nejaká schôdza cez nejaké aplikácie ako je Zoom alebo nejaký Google Meet alebo tak nejak, že sa budeme vidieť obrazom aj zvukom. A, si hmm, presad... a V jednom čase, skrátka. Že to v, reálnom, v, jednom v reálnom čase. čase -hmm. Ale si predstav, že toto to si vyžaduje ako keby obrovskú metodickú procesnú sprac sprac spracovanosť, lebo 100 ľudí alebo 50 ľudí ktorí by začali takto aplikovať svoje, svoje práva a využívať to, tak by sa tá schôdza zmenila na nejaký veľký cirkus. Mm -hmm, a potom niekajú ďalšie otázky, môže správca takéto niečo prerušiť, môže schôdzu ukončiť, keď tam ešte máte ďalších 8 bodov programu. Mm -hmm. A toto sa práve, že nemyslelo, že toto všetko si musí tým pádom upraviť ten správca metodicky sám. A preto mm -hmm. je rozumné, aby sa to nedelo iba obrazom a zvukom, ale napríklad cez e-mail. Pokiaľ ten mail bude obsahovať odpoveď jasnú, zrozumiteľnú a určitú na nejakú konkrétnu otázku, tak prečo by ho ten správca nemal akceptovať? Mm -hmm. Alebo to môže byť nejaké webové rozhranie, napríklad, že niekde na stránke či už vlastnej toho správcu, alebo niekde externé v rôznych aplikáciách, rôznych systémoch, ktoré riešia práve nejaké ankety, alebo nejaké interné, pred, interné účtovné predpisy, lebo správcovia majú nejaké vlastné, vlastné, vlastné programy na účtovanie a správanie bytových domov, tak tam viete vlastníka identifikovať ano. a zároveň mu viete urobiť nejak, ne, nejakú hlasovaciu stránku, kde budú dané otázky, dané zaklíknutie, uh -huh. áno, nie, áno, nie, áno, nie. No a on keď to dá odoslať, tak vedie vybavená správca, to už iba vyhodnotí na konci takéhoto hlasovania, no a potom už iba oznámi, ako to hlasovanie dopadlo a spracuje o tom zápisnícu. Mhm, čiže to, to tak vyzerá aj viem si to predstaviť, že by to takto mohlo, mohlo fungovať. Ale ako to vyzerá v praxi, obracajú sa na vás, že to aj takýmto spôsobom funguje, alebo práve aj s týmto sú problémy. Aplikačné problémy sa začínajú objavovať a my už spracovávame také metodické úsmernenie, ako by to celé mohlo byť vyložené, ako by to celé mohlo vyzerať, len už teraz má 20 strán, takže ešte, mm -hmm. ešte na tom budeme ešte pracovať. Ale každopádne tá prvá podmienka, ktorá musí byť uplatnená, je to, že musí byť kedykoľvek overená totožnosť. Mm -hmm. A ako sa dá teda takto v tom no. online priestore alebo identifikovať naozaj osoba, že, čo tam musí zadať všetky možné údaje? No, tak svoje. Vidíte, keď posielate obyčajný e-mail na súd, že um, napríklad sa k tomu budete nejakým spôsobom vyjadrovať, tak tam neprikladajte nejaký sken svojho občianského, alebo sa od vás nepýtajú overený podpis. Alebo nejaký, príde nejaký elektronický podpis to tiež ešte tak. Akože chápem, na... že by to malo ísť cez Slovensko-SK, alebo tie komunikácie so štátom, ale Slovensko-SK nemá čo robiť v prípade hlasovania vlastníkov, lebo to neslúži na komunikáciu medzi samotnými fyzickými osobami. Mm -hmm. Takže treba urobiť niečo, čo by zároveň znamenalo kedykoľvek túto totožnosť overiť a mne by určite stačilo a vyhovovalo, keby to napríklad mohlo byť vyplneným, vyplnené tlačivo s osobnými údajmi, ktoré sa týkajú iba toho konkrétneho človeka, toho konkrétneho vlastníka. Napríklad jeho rodné číslo, napríklad jeho podpis. Hej, lebo to sú všetko osobné údaje, ktoré v mysle bytového zákona jeho správca oprávnený spracovať. Nie zneužiť, ale spracovať. To znamená, že aj keby videl tieto osobné údaje, tak už ich spracováva a je to úplne v poriadku. A nikto nebude chcieť, aby on do toho mailu priložil aj sken svojho občianského napríklad. To je určite nezmysel. Pokiaľ by tam bola nejaká historická komunikácia s konkrétnym vlastníkom, tak si viem predstaviť, že už keď mu doručujem 6. vyučtovanie e-mailom, lebo to tak chcel, tak asi nebudem od neho pýtať nejaké špeciálne tlačivo, aby vyplnil. Je to dobre, keď sa to takto spraví, ale nie je to ako keby nevyhnutná požiadavka. Zároveň mm. treba poukázať na to napríklad, a to je častá otázka zo správcov, že nie je o nový typ hlasovania, ide iba o iný spôsob prejavu vôle. To znamená, že v momente, odkedy idete oznamovať, že bude nejaká schôdza, alebo budete oznamovať, že bude nejaké písomné hlasovanie, tak od toho momentu môže vlastník, ktorý by potenciálne na tú schôdzu prišiel, alebo by chcel uplatniť svoj hlas v písanom hlasovaní, tak môže svoju vôľu prejaviť aj elektronicky. No a práve preto, že v prípade písaného hlasovania potrebujete mať zvolených overovateľov podpisov, to znamená, že keď prídete alebo budete doma a vám zazvonia, že teda idete hlasovať alebo hlasovať nejdete, tak ten podpis, ktorý sa týka vašej osoby, musia overiť dve nezávislé osoby. Toto mm -hmm. To sa však ale nedeje v prípade, ak to budete robiť e-mailom a to sú časté otázky, že či ten podpis na tej žiadosti treba, aby bol overený niekým alebo tak, no v žiadnom prípade nie. Za toto to celé zodpovedá správca, za to, to celé rieši zodpovednosť preberá aj ten predseda spoločenstva, takže je on ako si nastaví tie podmienky a či mu vyhovuje viacej e-mailová dokumentácia alebo či mu vyhovuje viacej tá webová aplikácia na hlasovanie, tak pokiaľ ja môžem povedať, tak určite ten web je lepší. Pretože tam mm -hmm. sa dá nastaviť podmienky, ale sú tie teda otázky priamo. Ste za to, aby zastupca vlastníkov XY mal odmenu 500 eur? Áno, nie. Ste za to, aby sa uskutočnila obnova bytového domu firmou XY? Áno, nie. V takéto sume? Áno, nie. Hej, mm -hmm. A takto podobne. Čiže on si tam vie nastaviť a dá sa to aj automaticky vyhodnotiť, že nemusíte on potom pracne nejako spracovávať. Veľmi rýchlo, lebo aj ten web si dokáže vytvoriť automatickú odpoved, lebo ten hlasujúci vlastník má právo dostať spätnú väzbu, že zahlasoval, že jeho hlas mm -hmm. bol prijatý. A že má potvrdené, že to prijatý? prešlo? Presne tak. A to sa musí urobiť takým istým spôsobom, ako prebiehalo to hlasovanie. Čiže pri webe je to úplne jednoduché. A a možno ak by sme vedeli dať tip ľuďom, alebo že cez akú platformu to môžu, alebo naopak aj čo neodporúčate sa v rámci toho internetového svetu, že cez čo spraviť takéto hlasovanie elektronické. Ja by som určite odporúčal, aby sa vyvarovali napríklad tomu, že nejaké WhatsAppy, aj niekde, kde dokážete mať číslo, či uložené, že je to tam Fero 2000, Anka Hanka. Ale to určite nie, lebo tam sa nedá to vyhodnotiť úplne presne. Ten prejav musí byť určitý a musí byť zrozumiteľný. Preto hovorím, že aj keď to musí byť áno alebo nie, tak na tom webe je to ľahké spracovať takúto, takúto formuláciu otázok. V prípade e-mailu to môže byť... Napríklad pri obnove bytového domu nejaký vlastník sa rozpíše, pokiaľ to bude do tých 250 tisíc eur, tak ja súhlasím, ale nie som celkom stotožený so firmou, lebo som počul to a to a to, tak takýto hlas sa nedá vyhodnotiť ako jasné áno alebo nie. Mm -hmm. A podmienky a tak ďalej. Takže preto je to lepšie, keď sa vás zaškrtáva. Pri e-maile si viem predstaviť napríklad to, že by bolo nejaké hlasovacie, tlačivo hlasovacie lístok v prílohe toho mailu a tam sa zaškrtne, že áno alebo nie, áno, nie, áno, nie. Potom sa to dá do prílohy a ten mail bude obsahovať tú prílohu a tým pádom tento hlas už dokáže správza vyhodnotiť. Veľmi ale ľahké je to meniť a riešiť práve na nejakých platformách, napríklad Resitech, má takúto krásnu aplikáciu, ktorá slúži aj na komunikáciu medzi vlastníkmi, čiže vedia si tam dať nejaké čety nejaké alebo nejaké nejakú, nejakú diskusné fórum. Mm -hmm, v prípade, Obaví že mal tom, niekto nejaké pripomienky alebo otázky ďalšie. Presne tak, sú tam aj nejaké možnosti naskenovania dokumentov, čiže si vedia pozrieť nejaké cenové ponuky, pozrieť si, prečo by to mal byť práve tento zástupca a nie ten mm -hmm. zástupca, dajme tomu, že to môže aj takto kľudne prebiehať. Mm -hmm. Sú ešte nejaké také vypuklé problémy z aplikačnej praxe v súvislosti s týmto elektronickým hlasovaním? Je ich strašne veľa, ale treba to, ktoré také možno najčastejšie. Aj na to, že túto nie je možné zastúpenie, lebo na tých typických schôdzach alebo v písomných hlasovaniach... Môže prísť možné... niekto namiesto vás. Áno, na základe spolomocnenia, ale túto to možné nie je. Hej, tuto mm -hmm. je to čisto viazené na tú individuálnu vôľu toho konkrétneho, konkrétneho vlastníka. A samozrejme potom ten správca by to Mal aj archivovať takéto prebehy hlasovania a potom to musí samozrejme potvrdiť tomu vlastníkovi, akým spôsobom hlasoval, aby bol ten vlastník, ktorý hlasoval proti, chránený, že tak bolo prijaté rozhodnutie áno, ale ja som bol proti, čiže mám právo sa brániť na súde a musím vedieť, aká je tá skupina vlastníkov, ktorá hlasovala áno, nie a, a podobne. Mm -hmm. Čiže celkové výsledky a závery z toho hlasovania Celkovo, Som musí každý dozvedieť. Ale bude to predstavovať ešte množstvo otázok praktických a je to veľmi čerstvá vec, ani nie mesiac, takže predpokladám, že sa to ešte nejako vyčistí, ale by my to ako veľmi pozitívnu záležitosť a pokiaľ sa tieto malé chybičky teraz vycibria, tak si viem predstaviť, že to sa potom pretaví do toho bytového zákona a bude to predstavovať už podľa mňa len vhodnú súčasť písaného hlasovania, lebo na tej schôdzi napríklad, ak ešte môžem trošku povedať, tak máte napríklad 8 alebo 10 otázok, a rozhoduje sa napríklad o nejakej o nejakej otázke číslo 3 a ktorá si vyžaduje vysvetlenie ktorá si vyžaduje nejakú interpretáciu nejakej firmy, ktorá tam má prístup odprezentovať tak ako môžete zahlasovať dopredu za áno alebo nie, keď práve o tom bude debata na tej schôdzi, čiže bolo by dobre, že sa to preskočí alebo vynechá a tá, tá možnosť hlasovania elektronicky bude iba súčasť písomného hlasovania lebo to je naozaj efektívnejšie ako keby to malo byť aj po Mhm. Mm Poďme sa pozrieť na ďalšiu veľkú tému. Najväčším spotrebiteľom v Európe sú budovy. Nie je divu, že obnoviteľné zdroje energie sú čoraz horúcejšou témou pre vlastníkov bytov a nebytových priestorov. Priemerne 75 budov v Európe je energeticky neefektívnych, pričom sa predpokladá, že takmer 80 existujúcich budov bude v užívaní aj v roku 2050. Aké zmeny boli prijaté za účelom dosiahnutia získavania energie z obnoviteľných zdrojov? Ako to ako to vyzerá v praxi a či sa trošku blízka na lepšie časy v tomto smere? E, fúha, áno, toto je veľmi dôležitá, veľmi ťažká a komplikovaná téma, lebo je to systematicky mm, nemožné zjednodušiť do jedného právneho predpisu. Aj práve, práve preto, že otázka plamiteľných zdrojov energie je, ako sa dá čítať, tak veľmi ľuďmi akceptovaná pozitívne, nielen v rovine ako budov, to nie sú ako keby budovy sametné, ale tí ľudia alebo vlastníci, ktorí v tých budovách žijú a užívajú to teplo. Teplové... A ovplyvňujú tú eh, eh, spotrebu tej energie. Teplo je fyzika, ktorá si nedá povedať, čo právo píše alebo aké ok, právo písané a my sa snažíme uchopiť v právnych predpisoch práve ten inštitút a tú fyzikálnu veličinu. Každopádne platí, že máme nejaké záväzky vyplývajúce z únie, tie ambi... záväzky sú veľmi ambiciozne. A už teraz vieme napríklad, že bolo dohodnuté dosiahnuť na úrovni Európskej únie podľa tohoto scenára zníženie energetickej spotreby o 32% do roku 2030. A toto ako keby matematicky už sa počíta s tým, že či napríklad jadro bude obnoviteľným zdrojom energie alebo nebude, aby sa nám stúpli alebo klesli čísla, čiže sa tam ako keby trošku čaruje. Podstatné mm -hmm. je ale to, že bol práve prijatý právny predpis 419 2020, on je rozdelený do niekoľkých článkov a novelizuje niektoré právne predpisy. A práve týmto právnym predpisom sa preberajú niektoré ustanovenia, ktoré vyplývajú zo smernice Európskeho parlamentu a redy o tom, že tu vyplýva nejaká energetická efektívnosť. Je to práve smernica 2020, 2012, pardon, 2027 EU, ktorou sa upravujú ciele úspor energie práve v budovách a práve aj v tých bytových domoch celkovo a všeobecne. No a bol napríklad menený právny predpis o pravidelnej kontrole vykurovacích systémov, ďalej to boli nové práva a povinnosti, ktoré spočívajú v rovine vlastníkov vykonať vyučtovanie pravidelnejšie, vykonať vyučtovanie bezplatne. Sú tu nejaké ambiciozne ciele, ktoré by mali spočívať v informovanosti vlastníka bytu alebo nebytového priestoru o tom, ako má spotrebu mesačnú. Práve preto bola zakotvená povinnosť vybaviť merače tepla v bytoch a nebytových priestoroch diaľkovým odpočtom, lebo neviem, hádam, každý mesiac chodiť do toho bizu a vykonávať fyzický odpočet, áno. ten očný odpočet, presne tak, tak práve preto sa tu zakotvila nejaká, nejaká povinnosť a platí, že do roku 2027 by všetky takéto merače mali byť vybavené funkciou ďalkového odpočtu. A tam bola aj taká, taká poznámočka, že ak nie je inštalácia zariadenia nákladovo primeraná alebo technicky možná, to naozaj reálne v praxi je tak, že niekde sa nedá nainštalovať ten dialkový odpočet? Ale to... že máme také, ja neviem, tie zariadenia alebo tie budovy, že nie, bolo by to veľmi nákladné tam niečo takéto nainštalovať? A, áno, lebo táto podmienka sa týka už aj tých bytových domov, ktoré napríklad majú spoločné, spoločné priestory v nejakých, v nejakých metroch štvorcových. že máte mm, povinnosť vybaviť meradlo touto funkciou v byte, aby sa vedelo, koľko tam vlastne spotreboval tepla. Ale vy nevykurujete len byty, ale vykurujete aj tie, tie spoločné, spoločné priestory. priestory. A tam je potom niekedy otázka, či je to vôbec efektívne, či je to vôbec finančne správne. Lebo keď tam máte iba jeden radiátor niekde v jednej kočikárni, tak to zrejme asi práca vyhodnotí, že to nebude celkom v poriadku a nebude to nutné túto otázku otvárať. Čiže áno, je tam tá celkom neže nezmyselná, ale by som komplikovaná podmienka, ak to teda je možné nákladovo, ak to je efektívne. Toto všetko však ale musí vyhodnotiť konkrétny vlastník budovy, a vlastníkom budovy v prípade bytu, bytového domu sú všetci vlastníci bytov nebytových priestorov, konkrétne v tomto bytovom domu. To, tieto zmeny sa netýkajú iba bytových domov, ale týkajú sa všetkých budov, Čiže bavíme sa aj o nejakých... Mm -hmm. a, administratívnych budovách. No, presne tej tak. Tej, tak sú to aj napríklad nejaké, že hotel, ne, že hotely, akože to môže vlastniť jeden vlastník, čiže, ale aj tak. Sú tu rôzne typy budov, ktoré nesplňajú charakter bytového domu a tie sú potom tiež povinné disponovať takýmito funkciami. Mm -hmm. Ďalej tam aj poskytovanie informácií koncovému spotrebiteľovi, v prvom rade elektronicky a až potom, ak to nie je možné elektronicky, tak formou listu. To je asi tiež taká celkom pozitívna zmena, že najprv sa bude hľadať spôsob, ako to urobiť bezpapierovo elektronicky a až potom sa bude dorúčovať pošta? Toto veľmi krásne súvisí ešte dokonca aj s tou prvou otázkou, ktorú sme riešili v, rovine vyučtovaní, lebo keď minulý rok Slovenská obchodná inšpekcia vydala také usmernenie, akým spôsobom je možné doručovať alebo predkladať to ročné vyučtovanie. Aby nemuselo chodiť, aby sa nemuselo predkladať napríklad na schôdzach, tak je bolo, bolo možné doručiť to e-mailom, po prípade za prítomnosti dvoch svetkov to ložiť do schránky a podobne. Tento rok však vyučtovanie nebude možné predkladať týmto spôsobom a pôjde sa klasicky v bytovom zákone. Čo mne síce chýba, ale tak toto je vyjadrenie Slovenskej obchodnej inšpekcie, tak budíš tak. V tejto rovine v oblasti informatizácie je pravdou, že sa uprednostňuje práve tento moderný spôsob, čiže aj elektronicky aby sa to vyučtovanie alebo tá fakturácia nedoručovala napríklad do vlastných rúk alebo to vyučtovanie skôr si vedel pozrieť vlastne kedykoľvek a nemusel bytočne stráviť čas na pošte a podobne. Čiže informovať bude možné aj cez portál, napríklad všetko je o tom, ako si dohodnú tí vlastníci so správcom. Nie bude Nevyhnutné to stále predkladať iba a výrazne iba e-mailom, ale je mm -hmm. možné, že si to ten vlastník bude môcť niekde pozrieť na základe nejakého plasovacieho mena, hesla, kedykoľvek, ako má vlastnú spotrebu, koľko bude predpokladaný náklad, ako mu vychádza vyučtovanie, teda aby si nebol prekvapený z toho výuč, ročného vyučtovania, že má vysoký nedoplatok. A vieme, že aj teraz sa to dá čakať, keďže bolo veľa ľudí skôr doma než v práci, čiže viacej mm -hmm. sa varilo, viacej sa kúrilo tak treba s právcom pravidelne komunikovať, či náhodou nevzniká nejaký veľký nedoplatok, lebo toto môže niekoho veľmi nepríjemne prekvapiť. Je ešte niečo, čo by sme mohli takto v rýchlosti ľuďom priblížiť ohľadom, ohľadom týchto obnoviteľných zdrojov a tých vecí, ktoré čo skoro Veríme, že sa teda dostanú aj do praxe, vlastne malo by to byť že od 1 januára 2022. Od 1. januára 2021, do 2025 a 27. Ono sa to delí podľa toho, že o aké tie budovy ide, každopádne, aha, aha, okay. ale platí, že, mm. každopádne ale platí, že každopádne ale platí, že v prípade ak ide o odberateľa, ktorý rozpočítava množstvo tepla spotrebiteľovi, čiže napríklad ten správca rozpočítava teplo konkrétnemu vlastníkovi, lebo to sú tie ťažké pojmy, ktorými práve tá smernica operuje, že koncový odberateľ, konečný spotrebiteľ, čiže mm -hmm. by nebolo na mieste teraz čítať všetky tie právne predpisy, ale ak ide napríklad o budovu s celkovou podlohovou plochou väčšou ako 500 m štvorcových a treba povedať, že s ústredným teplovodným vykurovaním, čiže ide o odávku z centralizovaného zdroja tepla, tak tieto osoby, koncový odberateľ, teda správca, ktorý nakupuje v mene vlastníkov to teplo od dodávateľa, tak je povinný zabezpečiť, aby určené meradlo a pomerový rozdeľovať tepla bol vybavené funkciou ďalkového odpočtu. Čiže ide o viac menej tá, o tú funkciu, že teraz keď mm -hmm. sa už nakupuje nejaké nejaké nové meradlo, tak by malo byť vybavené práve touto funkciou, lebo aké na to ešte je čas do konca roka 2000? 26, tak by nebolo správne, lebo tieto mradla majú aktuálne životnosť, ale viac menej um, povinnosť sa meniť a, a riešiť otázku revidovania každých 5 rokov, čiže bolo by dobre, aby sa už kupovalo práve takéto meradlo s ďalkovým odpočtom. V tom bytovom dome je potom taká jedna zberná nádoba, ktorá tie údaje zbiera každý mesiac, dokonca každý deň je to niečo, ako keby celý by to video malo jednu Wi-Fi navyše, čiže nie je to nič, čo by obťažovalo nejakou 5G sieťou alebo takéto podobné zdraví škodlivé následky, tak to určite, určite nie čo z týchto vecí, o ktorých sme sa rozprávali, je už aktuálne v praxi a už ich treba dodržiavať, napríklad čo sa týka tej, toho poskytovania informácií konečnému koncovému spotrebiteľovi? No presne tak, že niektoré ustanovenia, alebo teraz v precho, prechodných ustanovení platí, že na niečo máte čas do konca roka 2026, no a niektoré ustanovenia nadobudli účinnosť už oveľa skôr a už sú účinné dnes. Napríklad úplne novým paragrafom uh, je 21 odsek 5 a toto ustanovenie hovorí práve o tom, že dodávateľ tepla, ktorý rozpočítava množstvo dodaného tepla na vykurovanie, na chladenie alebo v teplej vode konečnému spotrebiteľovi tepla, koncový odberateľ tepla, ktorý rozpočítava a tak ďalej a tak ďalej, čiže dodávateľ tepla a aj ten koncový odberateľ, čiže máte firmu, ktorá dodáva teplo, potom máte koncového odberateľa, ktorý je správca, sú povinní práve konečnému spotrebiteľovi poskytnúť na požiadanie tohto spotrebiteľa dostupné údaje o vyučtovaní dodaného tepla a o histórii spotreby tepla alebo údaje z odpočtov pomerového rozdeľovača tepla na vykurovanie konečných spotrebiteľov poskytovateľovi energetických služieb, ktorého určil konečný spotrebiteľ. Čiže o tomto, kto bude dodávať teplo, samozrejme, že teda rozhodujú vlastníci, aj keď niekedy je komplikované odpojiť sa od centralizovaného zdroja tepla, lebo tá legislatíva je nastavená trošku nešťastne a je tam aj nález ústavného súdu z minulého roka. Mm -hmm ktorý bol len nesprávne, formu, ktorý obsahoval v sebe nesprávne formulovaný návrh, lebo keby to bol napísané inak, tak možno ústavný súd rozhodne inak a sám to aj konštatoval, že takéto rozhodnutie bolo vydané len preto, lebo bol tak napísaný návrh a nemôže si tým pádom rozšíriť petit alebo návrh. Tak tieto sú ustanovenia, ktoré platia už teraz, takže um, odporúčam, aby si strážili hlavne tak laicky povedané tí vlastníci teplo, ktoré minú, lebo nie je správne len tak napríklad vetrať akože celý deň, treba vetrať efektívne, na to ako vetrať si môžeme povedať niekedy inokedy. Nie, áno, ja, ale len tak také... základne môžeme, že radšej trošku stiahnuť radiátora a rýchlo vyvetrať Rýchle, veľa, ako, ako mať vetračku celý deň. Presne tak, lebo si budete mať stále v výzbe ten požadovaný stupeň teploty, ale radiátor pôjde úplne non-stop a to nie je správne za mm -hmm. potom teplo vypúšťa práve, že von. Tak e, toto tak na záver. A, a ešte by som dodal, že nech sa ľudia neboja otvárať otázky obnoviteľných zdrojov energie, lebo aj teraz prebieha aktuálne v Košiciach v jednom bytovom dome taká energetická a skôr zelená obnova jedného mm -hmm. bytového domu, kde bude aj v každom byte stropné chladenie, budú tam žalúzie, ale z stane na celého, celom bytovom dome a tak ďalej a tak ďalej, že keď sa chce tak sa dá obrátiť aj na Slovenskú inovačnú energetickú agentúru, ktorá má podporné zdroje ako pre rodinné domy, tak aj pre bytové domy. Len treba trošku venovať tomu nejakú tú hodinku, dve, tri a následne potom odkomunikovať si to práve, či už s nejakým energetickým auditorom, po prípade aj to Slovenskou inovačnou energetickou agentúrou a oni vám určite pomôžu v tom, aby ten váš bytový dom vyzeral nielenže krajšie, ale určite efektívnejšie, najmä po tej energetickej stránke. Áno, aby sme sa trošku priblížili k tomu, čo aj má v tom takom dlhodobom pláne Európska únia v konečnom dôsledku celý svet, aby sme um, boli tak klimaticky zodpovední a aby to energeticky bolo celkovo úsportejšie a lepšie je nielen pre nás jednotlivcov, ale aj samozrejme pre celú planetu. Ďakujeme veľmi pekne za všetky užitočné informácie. Radi sa s vami samozrejme porozprávame aj na budúce. Ak aj vás, naši poslucháči zaujímajú iné témy v súvislosti so správou bytových domov, vypočujte si aj naše ďalšie podcasty na túto tému alebo sledujte stránku lepšia Dnes sme sa rozprávali s právnikom a predsedom Združenia pre lepšiu správu bytových domov s pánom Marekom Perdikom. Ďakujeme. Ďakujem ja. Počúvali ste podcast poradcu podnikateľa.